Hasičská jednotka, pozor, hláseň uhľať. Pán podpredseda vlády a minister vnútra Slovenskej republiky. Veliteľ dobrovoľného hasičského zboru Klenovci Ján Sihelský. Dobrovoľní hasiči sú pripravení k prevzatiu hasičského vozidla. Vážené dámy, vážení páni, dovoľte mi na pôde malebnej obci pod Veprom v objatí krásnej prírody, hoci už všade neskorej jesene, srdečne privítať vzácnych hostí. Podpredsedu vlády Slovenskej republiky a ministra vnútra Slovenskej republiky pána Roberta Kaliňáka, predsedničku Národnej rady Slovenskej republiky pani Janu Lašákovú, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Michala Bagačku, prezidenta Hasičského a záchranného zboru Slovenskej republiky pána Alexandra Nédleho, generálneho sekretára dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky pána Vendelina Horváta, riaditeľa krajského riaditeľstva Hasičského a záchranného zboru v Banskej Bystrici pána Dušana Sľuku. Vítam všetkých menovaných aj nemenovaných hostí v obci Klenovec, ktorá si tento rok pripomenula 675. výročie prvej písomnej zmienky o obci. Obec má rozsiahle katastrálne územie s rozlohou 10 000 hektárov a žije tu viac ako 3 000 obyvateľov. Dobrovoľný hasičský zbor v našej obci má dlhoročnú tradíciu. Tento rok si pripomenul 165. výročie. Prešiel obdobím rozkvetu, slávy, ale aj stagnácie. Som rada, že vďaka ochote skupinky zanietených občanov sa ho podarilo zaktivizovať a všetci jeho členovia tento rok prešli výcvikom, aby odborne zdatní vedeli pomáhať a zachraňovať životy a majetok občanov v prípade vzniku požiaru. Zásahovú jednotku tvorí 11 členov. Sú to ľudia, ktorí si naozaj zodpovedne plnia svoje povinnosti bez nároku na odmenu vo svojom voľnom čase, v akomkoľvek počasí, teréne, v ktorejkoľvek hodine a pri nasadení sa zdá, že majú nevyčerpateľný zdroj energie. Týmto 11 ľuďom nie je odkaz dobrovoľného hasičstva ľahostajný a snažia sa pomáhať spoluobčanom v krízových situáciách. Musím však spomenúť, že sa podieľajú aj pri organizovaní kultúrno-spoločenských podujatí v obci. Naši dobrovoľní hasiči si zaslúžia pozornosť a podporu zo strany vedenia obce, obecného zastupiteľstva a dnes tu dostali aj zo strany vlády.
Som presvedčená, že poskytnuté vozidlo a protipovodňový vozík budú v dobrých rukách. Vďaka podpore ministerstva vnútra a obce sa darí udržiavať a doplňať hasičskú techniku v akcieschopnom stave, ako aj zabezpečovať výstroj hasičov. Verím, že kvalita a úroveň materiálno-technického vybavenia hasičského zboru bude aj v ďalších rokoch napredovať. Lebo len dobrá technika, vycvičení a ochotní hasiči sú základom včasnej likvidácie požiaru. Preto vyjadrujem úprimné poďakovanie našim hosťom, ktorí dnes k nám prišli s hasičským vozidlom Ivecodale a protipovodňovým vozíkom a takýmto spôsobom pomohli našim občanom a dobrovoľným hasičom. Našim klenovským hasičom prajem, aby túto techniku čo najviac využívali na cvičenia a aby mali čo najmenej práce pri požiaroch a iných záchranných či likvidačných prácach. Na záver vám, pán podpredseda vlády a minister vnútra Slovenskej republiky, ešte raz v mene členov dobrovoľného hasičského zboru v Klenovci, ako aj v mene svojom, ďakujem a prajem úspechy vo vašom pracovnom i osobnom živote. Ďakujem všetkým hosťom, ktorí dnes do našej obce prišli, ako aj všetkým spoluobčanom, ktorí svojou účasťou podporili toto podujatie. Dnešná slávnostná chvíľa je malým pozastavením vo víre uponáhľaných dní. Prajem vám, aby ste si z obci Klenovec odniesli príjemné a pekné spomienky. Teraz odovzdávam slovo podpredsedovi vlády Slovenskej republiky a ministrovi vnútra Slovenskej republiky, pánovi Robertovi Kaliňákovi. Ďakujem pekne, vážená pani starostka, milí hasiči, milí Klenovčania. Aj pre nás je to naozaj milá udalosť. Nakoniec, aj keď dneska nám počasíčko trošku nevyšlo, ale ako sa hovoril, som to dnes tam hovoril, že keď prší, nehorí. A som si môžeme tú slávnosť dokonale užiť. Pre nás je to milá udalosť, najmä preto, že sa s vami môžeme stretnúť. Ja sa vždy celý týždeň teším na víkend, aby sme som mal možnosť sa stretnúť s dobrovoľnými hasičmi, ktorými odovzdávame novú techniku. A to hlavne preto, že po tom týždni politického bláznica v Bratislave človeku naozaj dobre padne, aspoň na chvíľku stretnú normálnych ľudí. Ale dnes sme tu hlavne kvôli hasičom a tak mi dovolte, aby som hovoril o nich, tak ako povedala pani starostka. Áno, Slovensko má jeden obrovský poklad, ktorý sa skrýva v dobrovoľných hasičoch, pretože to sú ľudia, ktorí zasahujú vo svojom voľnom čase bez nároku na odmenu, na úkor svojich rodín. S obrovským srdcom a nasadením sa chcú venovať pomoci svojim susedom, pomoci svojej obci, okolitým obciam. A tento poklad na celom Slovensku reprezentuje takmer 100 000 dobrovoľných hasičov. Práve preto si ich veľmi vážime a máme k nim veľkú úctu, aj preto toto autíčko nie je možné považovať za nejaký darček, ale naozaj ako jedno veľké poďakovanie za tie roky tvrdej driny, ktorú dobrovoľní hasiči vykonali. Pamätám si pred 6 rokmi, keď si hasiči v Klenovci objednali vysokožiznú plošinu, tak som rád, že ešte doteraz stále všetky domy stoja, že sme vtedy s ňou nikde neopreli žiadny múrik. Ale som aj rovnako rád, že vám tá energia ostala, že chcete pokračovať a že môžeme odovzdať ďalšiu techniku do vášho užívania. Pre mňa je dôležité, že ste tú tradíciu zachovali a obnovili ju, čo je naozaj veľmi úctihodné a že vlastne rozširujete ďalší okruh svojich členov a aj nové auto, nová technika by mala byť ďalšou vzprúhou a motiváciou pre ďalších mladých ľudí, aby sa dala táto tradícia odovzdávať ďalej. A tak vlastne verím, že táto kompletná zostava, ktorú tu dnes máte, predstavuje pre vás už 5000 litrov čerpacej kapacity za minútu a to už je veľmi efektívna pomoc v prípade povodní alebo potreby vody, dajme tomu k požiarom. Takže ešte raz sa vám veľmi pekne poďakujem, čiže veľká vďaka, veľké auto a veľký potles pre klenovských hasičov. A čo je dôležité, ja som rád, že je tu s nami aj Janka Lašaková, Mišo Bagačka, ako vy dvaja poslanci Národnej rady, pretože tá tradícia dobrovoľného hasičstva je na Slovensku už viac ako 160 rokov a konečne po 160 rokoch sa podarilo vlastne prijať prvý nový samostatný zákon o dobrovoľných hasičoch a o dobrovoľnej požiarnej ochrane. A napriek tomu, že bol to pomerne veľký súboj, ja som bol veľmi prekvapený,
pretože v Bratislave zrejme zabudli, čo znamená susedská pomoc, pomoc jeden druhému, spolupatričnosť, tak som predsa len rád, že ste zabojovali a toto cestou sa chcem poďakovať za podporu tomuto projektu. Chcem sa poďakovať najmä preto, že tento projekt neznamená iba vzdanie úcty a piedestálu dobrovoľným hasičom, ale znamená, že aj každoročne môžete čerpať dotáciu z rozpočtu ministerstva vnútra na obnovu svojej techniky alebo ochranných pomôcok uniforiem, ale znamená aj obnovu techniky, to znamená tak ako tu v Klenovci a ďalších 550 obcí dostane nové prvozásahové vozidlo Iveco Daily, ďalších 300 obciam zrekonštruujeme veľkokapacitné cisterny na podvozkoch Tatra, takže keď sa na túto 148 tak pozerám, tak je v poradovníku. Len táto obnova trvá asi 4 mesiace, takže postupne vyťažujeme, vlastne dá sa povedať, že tento projekt zamestnal v troch takých lokalitách citlivých na Slovensku už viac ako 400 ľudí, lebo sa robia v Banovciach, v Liptovskom Mikuláši, v Liptovskom Hradku a v Moldave nad Bodvou. Takže takisto je poradovník, ako jednotlivé obce čakajú, takže predpokladám, že aj táto prvá cisterna vlastne bude mať šancu ísť do kompletnej rekonštrukcie a modernizácie, takže si ju ešte prosím nafoťte, lebo ju väčšinou nespoznáte, keď sa vráti naspäť, tak verím, že z nej budete mať radosť, no a tým pádom budete mať už kompletnú sadu všetkých tých vecí, ktoré robíme, lebo ešte v ďalších 921 obci dostane protipovodňový prívez prvej pomoci, no a ten máte tiež, čiže je to vlastne ako lepšie, ak ste reklame, že 3 v jednom. Hej. No a táto súprava samotná, ktorú som povedal, je naozaj veľmi dobrá, pretože obsahuje sériu čerpadiel a ďalších vecí, ktoré vám zjednodušia vašu prácu a využijú váš výcvik, vaše nasadenie, vaše odhodlanie v spojení s novou technikou, znamená bezpečnejší Klenovec, že ho vieme lepšie chrániť a o to tu práve ide. A nielen Klenovec, pretože aj okolité obce, viete, že auta podostávali na doline a tým pádom vždy má platiť to pravidlo solidarity, že keď sa niečo stane, tak sa viaceré zbory stretnú na jednom mieste, aby mohli spoločne pomôcť, aby ľudia mohli dostať tú pomoc rovnako a rovnako rýchlo. No, ale nechcem už dlho hovoriť, na Slovensku platí, že reči majú byť krátke, dlhá má byť klobása. Už vám len zaželám veľa šťastných výjazdov, veľa šťastných návratov z týchto výjazdov bez ranenia, aby šťastní boli tí, ktorým tú pomoc poskytnete. No a doplňame váš objem vody, ktorý máte. Toto autíčko má 750 litrov nádrž na vodu a ja vždycky poprosím, pri každom aute nezabudnite na vaše klenovské dievčatá na Veľkú noc, aby ste ich pekne popolievali, aby nám rastli do zdravia, do krásy. Toto auto má aj takú malú peknú prúdnicu, to je rovno na to, proste iba ranná rosa a veľmi dobrý zážitok. Sú tam aj také tie veľké, ale tie sú pre svokry, takže každý podľa toho, čo bude potrebovať. Ešte raz ďakujem za milé privítanie a želám všetko najlepšie. Ďakujem podpredsedovi vlády a ministrovi vnútra za príhovor. Teraz mi dovolte, aby som ho poprosil, aby do rúk veliteľa odozdal kľúč od tohto vozidla. Pán veliteľ, vystúpte. Ďakujem všetko, tak ako má byť, kľúč je v správnych rukách, preto mi dovolte poprosiť podpredsedu vlády a ministra vnútra spolu s pani starostkou, aby uviedli toto vozidlo do života, a to ručným hasiacím prístrojom značky Huber. Zaveliteľ. Ako, hoď keď sa krstí, alebo? Nie, o čom myslím. Takže pán veliteľ, presne vieme, kto bude auto umývať, okrem dažďa, ale predtým, ak budete umývať auto, zaverte rozchod vozidla a spravíme spoločnú fotku. Thank you.
Poď, ideme tam. Čo si vymyslíte? To je na to, že si to mohli kombinovať, hej? Veľkonočná. Nepotrebujete školenie. Chcete 4 gamefovaky do lesa, takže ruksaku na hlasi. Výborné. Všetky priemery prúdne, všetky priemery hadis, takže naozaj. Z druhej strany si tiež tam sú D-čko. 2000 litrov za minútu. Čo je dôležité na tomto čerpadle je, že je dvojta. Moderné dvojtakty majú veľké kľúťaky, to znamená naozaj veľmi veľa vládze. Utiahne 6 C-čkových krúdov naraz, to znamená, že naozaj veľmi slušné. Sú takí dobrovoľní hasiči v Trnave, ktorí prerábajú vojenskú techniku na hasičky. VVP-čko majú urobené hasičky. Máme to veľkú nádrž 4000. Vždy si pamätám, jak robili deťom na veľkú noc dúhu, teda na veľkú dúhu, výsťak 30 metrov. Ale čo vám to poháňa? Toto hasičky poháňa celé vedú. Naozaj veľmi slušný model. A hlavná vec, čo je rozdielna, je v tom, že 12 má 240 kg, toto má 94. Čiže pri vašich postavách, si môžeme dať ešte šprint, siete na 100 metrov aj skupovať. Tu je to tie savice, keby ste chceli, že tam sa to môžete presne schovať. Takže tak, poďme ešte okolíme ľudom šprintadlo. Teda, ktoré sa hodí. Vaši mali doteraz. Hej. Tak to sú 168, čo to sú tie isté, nie? To sú tie isté, ale tak tam sa začala rekonštrukcia v 2008, hej? Napríklad včera, čo som odozala 2008. Tam je tá výhoda hlavná, že to auto ide do šrobu. To sa do šrobu rozobere. Motor ide von napravi dole, ostane len rám, nadstavba ide do šrotu. To znamená, Tatrou tým, že sme robili 300 kusov, sme sa dohodli a vyrobili nové diely. Čiže to auto je vlastne nula. Preto mať dôročnú záruku ako nové. Tam sa porobí naozaj aj skutočná generálka, ale preto hovorím modernizácia, lebo pribudne tomu ešte vysoký tlak dozadu a ešte ide vlastne... Je tam je navíjak. Hasiacia lišta ide dopredu. To znamená, tým pádom máte fakt, že zmodernizované auto, dvoročná záruka a ďalšie 30 rokov pred sebou nádrže, nová nadstavba, úplne nemá tam niečo zárať. A škoda je, no tu sú poklady tie 148, není ich veľa, ich hodím do kopie 160, tak sa snažíme každú jednu urobiť, lebo do týchto našich lesov... Tu iné nemá šancu. No, a o tom sa bavíme. Boli na lesnom požiare. Boli na lesnom, tuto hore, v kopco nevidno to, no tak... Vysielačky sú tam. Vysielačky, 3 mobilné radiostanice, jedna zabudovaná, a tu samozrejme ledkové baterky dobíjateľné, hlavne s tým, že zase celé auto je ledkovo posvietené, keď sa budete aj svietené okolo. Môžem sa spýtať, keď pôjde toto do generálky, bude tam rádiostanica taká, že je to kompatibilné s týmito, či... Môžem videl, to DPOčko vám poradí, to vám neviem povedať tú otázku, ale či je s veľkými hasičmi mala by byť to dobré. A nemyslím ne s tým, ale aj tu do tohto budú po generálke dávať niečo, či nie? Alebo si to zabezpečí. Keď tu máme tam kebola, stačilo by auto, tak sme vieme jedno, druhé, ale to je to. Jasne, jasne.
pani starostka. Pán minister, ja vás poprosím, aby ste sa nám do pamätnej knihy nemohli, sme ju vonku. A kde ju máme? Tu, na úrade. Á, dobre, takže nie, trošku nie, až nie, chcete pobudnúť, dobre, ja vás počkám. To neviem ovplyvniť. Toto je vlastne tak, zaujímavé postavenie ministra vnútra, že ja niečo darujem a niečo želám sa tebe. Tak. Ja to je vlastne zbytočné. Nie, je to zbytočné, nie, nie. Super. Chcem také ukážky, možno aj niečo na Maduga, pohodom pre nie. Keď sa pridajú decka, že decky tým sa vytvorí, tak to je všetko veľa lepšie, keď je to také sedemný, to naše pán vyskúje. Všetko najlepšie, držte sa. Že nie je podstatné sa naučiť to zapnúť, ale vypnúť. Ďakujeme. Ďakujeme.
Pani chlapci, ste veľký pozor na tú čúvaciu kameru. Treba dať pozor, lebo tá čúvacia kamera je s mikrofónom.